Tak podľa rozpisu, ktorý sme dostali k dispozícii, by sa mal do bránky Slovana postaviť Pavol Rybár, ale dôležitejšia vec je absencia Ľubomíra Višňovského v zostave. V prvej obrane Wagenhofer vydarený, v druhej Pavlas Hančák, no a až v tretej hrajú dvaja stabilní beci, ktorí hrávali počas celej sezóny, Horáček a Tabaček. V útoku zase chýba Martin Bartek. Do prvého útoku sa teda posunul Šatangu, Kapušovi a Cigerovi. Do druhého ku Kuľhovi a Hujsovi Michal Macho, takže návrat do zostavy, v akej tento útok hrával do Machovho zranenia v závere januára. V tretej útočnej formácii Hudec, Stantien a Junas. No a v štvrtej Michal Kokávec, Branislav Jánoš a Tomáš Nemčický. Keďže Pavol Rybár by mal chytať, tak náhradníkom dnes Libor Barta. Siedmým obrancom Tomáš Špila, do útoku pripravený Ivan Dornič. Takto rozhodol o zostave belasých Miloš Žíha s Miroslavom Miklošovičom. Jan Jaško víťaznú zostavu nemenil. Do bránky poslal Karola Križana. Obrany bez zmien. Babka Škuta v prvej, v druhej Jasečko so Štorkom a v tretej Ladislav Čierny a Peter Klepáč. Pri obrany 4 útoky, aj keď zrejme Jan Jaško bude spočiatku hrať predovšetkým na tie prvé 3 útoky. Predstavme si ich stabilné zloženie. Zedník Hanzuš Orsák, Terek Šechny Cibuľa. Ten tretí sa mu oplatilo toto zloženie, predovšetkým v tom zápase číslo 6. Plavucha Bartoš Weissmann, predovšetkým spolupráca Plavuchu s Weissmannom trikrát priniesla gólové ovocie. Jaško Klouda, Majesky budú čakať na svoju príležitosť, aspoň také sú naše predzápasové odhady, rovnako ako budú čakať na svoju príležitosť brankár Ševela, obranca Velebný a útočník Jarolín. Trénerom HKM zvolený Jan Jaško s asistentom Miroslavom Chudým. Siedme zápasy sú o srdci, o vôli, o šťastí. Vedia to obidve mužstva. Vedia aj rozhodcovia, že dnešný zápas im musí výjsť. Inak budú pod palbou kritiky Jaroslav Marušín, Dalibor Beniač. To sú dvaja hlavní na čierach, Milan Mášik a Milan Novák. A im držíme palce, aby mali úspešný večer. Verme, že vypredaný zvolenský štadión sa bude fantasticky, fantasticky baviť. Bude to určite aj o výkonoch veľkých osobností. Jedna z tých dvoch najväčších v belasom drese bude chýbať, Ľubomír Višňovský, Slovan teda oslabený, naopak domáci. Možno psychickej výhode, potom ako odvrátili už dva mečbaly bratislavského mužstva. To je však všetko len teória, to sú všetko len štatistiky a predzápasové reči. Rozhodne sa počas najbližších 60 a možno i niekoľkých minút navyše. Richard Kapuš má puk, videli sme ho ešte pred zápasom dodávať seba dôveru mladému Wagenhoferovi, ktorý musí nastupovať v prvej formácii proti elitnému zvolenskému zoskupeniu. Test a skúška ohňom pre tohto nádejného zadáka belasých. Uvidíme, ako sa jej zhostí. Dá sa pozor na Cígera, ktorý vysol prvý strelecký pokus na Križanovú bránku a prvý zákrok domácej brankárskej jednotky. No a tu už je Richard Zedník práve proti Wagenhoferovi, ten svoj prvý súboj s explozívne rýchlým krídelníkom víťaza základnej časti vyhral. Na druhej strane Šatán obchádza Babku. Ďaleko sa nedostal Daniel Babka. Posialo ho Zedníkovi, ale ten už bol na ceste na striedačku a tak ho nemohol zachytiť. Zakázané uvoľnenie. Cíger nenasmeroval dostatočne presne prihrávku na číhajúceho Hudeca na útočnej modrej čiare. Tu je Jan Jaško. Dva maďarské tituly už má, mimochodom zástupcovia klubu Alba Bola, Sekeš Fehervár, v ktorom triumfoval dvakrát v maďarskej lige, sú aj na tomto zápase. Jan Jaško sa s nimi rozprával, ktorý ich pozval na tento duel. Uvidíme, či budú svedkami tretej Jaškovej majstrovskej korunovácie ako tréner. Rozšak Šechný! V obrovskej príležitosti pred Pavlom Rybárom sa ocitol osamotený zvolenský kapitán, posunutá bránka. Ešte raz sa môžeme pozrieť na celú situáciu. Jan Cibuľa bol tým mužom, ktorý posunul momentálne slovanistickú klietku po tom, čo fantasticky zapracoval Jaroslav Terek za bránkou. Jan Cibuľa na vhadzovaní získal puk. Štorková strela
neprešla až k bránke a Hudec aj bez hokejky vytlačil hru do stredného pásma. Jasečko rozbieha ďalšiu akciu. Štort prenechal Šechnému. Zakázané uvoľnenie, tento raz sa bude vhadzovať v útočnom pásme bratislavského Slovana. Ten v tejto sezóne prehral maximálne dvakrát za sebou. Raz v základnej časti, dvakrát už v play-off. Ale tri zápasy za sebou ešte Belasi nestratili. Na druhej strane sme hovorili aj o ich domácej neporaziteľnosti a tá už v tejto sérii bola zrušená. Takže uvidíme. Uvidíme, ako to bude aj s tými ďalšími štatistickými ukazovateľmi, či sa bude prepisovať jednoducho predsa len play-off. To je niečo úplne iné ako základná časť. Zvlášť, keď sa hrá 7. finálový duel. Pekne sa rozbehol teraz Peter Bartoš, ale dostal sa už za bránku. Udržal však pásmo aj pre Erika Weissmana, muža toho 6. finále v Bratislave. Erik Weissman dal 3 góly vo finále, z toho 2 práve v spomínanom 6. finálovom stretnutí. Bol to naozaj zápas Weissmana a Plavuchu, nestarnúci Vlasto Plavucha predovšetkým zaujal pri tom štvrtom góle z Volenčanov, keď na jazde 2-1 v situáciách, ktorých on zvykol zakončovať prekrásnou prihrávkou, našiel Erika Weissmana. Škuta nahodil späť do pásma, ale Orsák musel vykorčuľovať, lebo tam bol ešte zabudnutý v útočnom pásme. Bolo to avizované postavenie mimo hry, ale už hostia môžu rozohrať cez Zdena Cígera. Kapuš. Cíger. Cígerov strelecký pokus. Kryžan. Hanzuš. Hanzušová formácia excelovala v 5. zápase. Hanzuš gól a 4 asistencie. Zedník 2 góly a 2 asistencie. Teraz Orsák. Už ho stihol prikryť Wagenhofer. To je naozaj veľká skúška pre tohto mladého obrancu hrať takýto dôležitý zápas. Po prvý raz v histórii samostatnej slovenskej súťaže sa hrá 7. finálový zápas. Cíger súboj s Hanzušom. Cíger už potrebuje ísť prestriedať a tak odozdal puk s Volenčanom. Ešte Šatan sa snaží napádať, ale Šatan už potrebuje ísť na hráčskú lavicu. Ešte vybojoval puk pre Junasa. Všechny jeho 10. finále slovenskej extraligy. Jasečko. Štork. Len odozdaný puk na Tabačekovú hokejku. Naopak ten 6. zápas absolútne nevyšiel, ale vlastne celému Slovanu nie. Horáček. Toto je možnosť pre Junasa, už nie. Pálil až po odpískaní, čo sa rozhodne nepáči spoluhráčom Karola Kryžana. Peter Junas si neudržal nervy na úzde v tom spomínanom 5. zápase, keď hrubo fauloval hokejkou do tváre Richarda Zedníka. Toto bolo jasné postavenie mimo hry a strela Junasa po odpískaní. Ťažko samozrejme mu teraz vstupovať do svedomia, či mal už napriahnuté až potom začul hvist rozhodcu, alebo nie. To je len on sám. Karol Kryžan však našťastie ešte zostal v strehu a tak nebola nebezpečná tá jeho strela, pretože práve tie strely po odpískaní sú pre brankárov nebezpečné vtedy, keď už poľavia v koncentrácii. Hlavucha bezprostredne po odohratí puku atakovaný. Macho. Kuľhovi neprihral. A Kryžan pristavil pre Čierneho. Od jeho korčule sa odrazil puk v Bratislave v 6. zápase a vznikol z toho sporná situácia, ktorú musel vyriešiť až videorozhodca, ktorý postrehol správne, že Karol Kryžan zasiahol puk
ešte na brankovej čiare a dokázal ho vyškriabať z klietky skôr, ako tam prenikol plným objemom. Hanzuš. Wagenhofer v spoločnosti Zdena Cígera ubránili teraz z Volenčanov. A Križan pridržal puk, pretože Šatan, ktorý si ho tam vlastne sám nahodil, už tam veľmi nebezpečným spôsobom korčuloval. To je Vlastimil Plavucha, naozaj veľká postava 6. duelu. Samozrejme, patrí sa povedať, že je to veľká postava slovenského hokeja celkovo. A je naozaj obdivuhodné, ako v tých náročných, vypetých zápasoch play-off, ktoré je podľa všetkého najkvalitnejšie, aké sa tu vôbec hralo, dokáže dávať góly. Aj v tom zápase, ktorého dôležitosť už pre jeho tým nebolo treba zdôrazňovať. Kapuš sa vrátil pomôcť svojim obrancom. Vydarený a priestor pre Wagenhofera. Odzbrojil Škuta. Babka. Takisto jeden z hrdinov toho 5. zápasu tu vo Zvolene. Jeden gól a 3 asistencie. Nebol pri jednom jedinom zásahu. Teraz sa dopredu derie Orsák, ale Cíger vyriešil situáciu. Kapuš posiela dopredu Šatana, ale tá prihrávka nebola najpresnejší. Jasečko mohol snažiť uvoľniť svojho spoluhráča, ale nestalo sa tak. Máme Martina Kulhu v popredí slovanistickej striedačky. 10 gólov v play-off. Po nepresvedčivých výkonoch v základnej časti ho katapultoval vlastne až do reprezentácie. Richard Kapuš naopak naposledy skóroval v tom trenčianskom dvojzápase ešte v semifinále odtedy gólovo močí. A to je prestávka, na akú nebol zvyknutý predovšetkým v zápasoch v play-off. Horáček a Hudec môže páliť z prvej. Nebezpečná situácia a bude sa vylučovať. Bude sa vylučovať a ešte tam vznikla mela, keď všetci s Hudecom, ktorí dohrávajú osobné súboje, sa dostali do nepríjemného fyzického kontaktu. Ale na trestnú lavicu putuje Stanislav Jasečko. Tu máme ešte raz Hudecovú strelu bez prípravy. A okamžite tam potom išiel Michal Hudec atakovať zvolenského kapitána, čo je však dôležitejšie, že na konci 6. minúty vidíme prvého vylúčeného hráča a budeme vidieť aj prvú presilovku. Slovan zatiaľ nevyužil presilovú hru iba v jednom jedinom z doterajších 6 duelov, aj ten však vyhral 2-0. Úspešnosť Bratislavčanov pri presilovkách je naozaj vysoká, najlepšia z celej súťaže. Vlastne aj ten posledný zápas to dokumentoval jeden jediný gól, ktorý strelili Belasi, bol práve presilovke z hokejky Ľubomíra Višňovského. Ale Zvolenčania okamžite potvrdili to, že oni naopak sa veľmi dobre presilovkám súpera dokážu brániť. Nazbierali už prvých 30 sekúnd, pretože Slovan opäť musí sa pokúsiť dostať do útočného pásma. Zatiaľ sa mu to nedarí. Kapuš. Ani teraz nie, toto bude postavenie mimo hry, áno. Cíger už zachytil ten puk v strednom pásme. Zdeno Cíger, na ktorého sa pozeráte v 7 semifinálových zápasoch proti Dukle Trenčín fantastických 12 bodov. V 6 finálových zatiaľ len 4. Tu ešte raz to postavenie mimo hry. Toto bolo samozrejme ešte v poriadku, lenže ten puk sa teraz dostane ďalej, teraz sme potrebovali ísť tým obrázkom ešte ďalej, áno, tuto bude. A teraz Cíger sa dostane k puku až v strednom pásmu. Ale už sa hrá ešte 70 sekúnd bratislavskej presilovky a Slovan ešte neohrozil Krížana za úvodných. Už teraz prakticky 60 sekúnd za úvodnú polovicu tejto prvej presilovej hry pri vylúčení Stanislava Jasečka. Belasi nevedia nič vymysleť, aby sa dostali do pásme. Ani teraz Tabaček, len do nôh Daniela Babku. Opäť od Tabačeka začnú Belasi akciu. Macho bol najrýchlejšie pri puku. Kulha. A Škuta vyvezie spolupráci s Michalom Hanzušom.
Kuta dokonca vystrelil do priestoru bratislavskej bránky. Posledná štvrtina prvej presilovej hry tohto stretnutia, ktorú majú k dispozícii hostia. Pavlas obišiel Vladislava Čierneho. Krížan mal prácu a bolo to prakticky len do hrude. Dobre postavený zvolenský brankár zabránil skórovaniu hostia využitiu presilovej hry, ktorú už Belasi s najväčšou pravdepodobnosťou využiť nestihnú. Stantien, ten už má na svojom konte 7 majstrovských titulov, 1 s Trenčínom a 6 s Osetínom. Jasečko na ľadovej ploche, prvá presilová hra tohto stretnutia nevyužitá. No a v nej sa ukázalo, aká dôležitá je presil momentálny Slovan účasť Ľubomíra Višňovského v presilovkách. Takmer sa nedokázali dostať do útočného pásma, na druhej strane šanca pre Dereka, ale nič z toho nebolo, tá spätná prihrávka na Cibulu a na opačnej strane Hudec mieril to pomedzi Križanové betóny, ešte musel zvolenský brankár hokejkou odvrátiť ten odrazený puk. Šepného kľúčky teraz zmiatli všetkých slovanistov a jediný Roman Stantien si zachoval chladnú hlavu a dokázal pristúpiť už k streľbe sa chystajúcemu Cibulovi. Stantienová ďalekonosná strela. Lepáč na Jasečka. Volenčania chcú prestriedať. Kde sa im to darí. Hančák. Ale priamo na hokejku Petra Klepáča. Weissman. Pekne sa zbavil Pavlasa za Doutana Bartoša. Zafaulovaný Peter Bartoš svojím menovcom, tiež Petrom, ale Pavlasom. Takže čo sa týka vylúčení 1-1, tu sme videli priamo pred hlavným rozhodcom sa dopustil Petr Pavlas nedovoleného zákroku. A šanca pre Zvolenčanov a ich presilovku. No a zrejme už tam nechýba zámorský prvý útok. Zvolensko-Bystrický s Vladimírom Horságom a Richardom Zedníkom na krídlach. Na buli sa už chystá Michal Hanzuš. No a vzadu dvaja najlepší strelci spomedzi obrancov HKM Zvolen. Daniel Babka, Stanislav Jasečko. Jasečko strieľal z prvej, ale zlomil hokejku. A teraz môžu ísť dvaja slovanisti proti dvom Zvolenčanom, ale tam bol Jasečko bez hokejky, takže výhoda. Miroslav Šatán ani Zdeno Cíger sa však gólu nedočkali. Získali však pásmo. A to sa určite ráta, zvlášť keď Belasi hrajú v oslabení o jedného hráča. Prvých 11 sekúnd z dvojminútového Pavlasovho vylúčenia už uplynuli. Hanzuš zvíťazil na vhadzovaní proti Cígerovi. A zrejme na ňom bude aj založenie útočnej akcie. Čo najskôr sa domáci potrebujú dostať do útočného pásma. Hanzuš a Šatan v súboje dvoch mimoriadne inteligentných hokejistov. Hokejistov, ktorí vedia ako a kedy majú pomôcť v tej najsprávnejšej chvíli svojmu týmu. Babka trošku zahnal Jasečka. Uplynula prvá polovica prvej tretiny rozhodujúceho finálového duelu. Zvolenčania striedajú a na druhú časť presilovky už prichádza útok Richarda Šechmého. Ten teraz trošku zahnal Jasečka, ale Jasečko to ešte stihol práve po strele Stanislava Jasečka. Zvyšoval všechny dorážkou v Bratislave v 6. zápase na 2-0 pre hostí. Teraz je všechny pri puku. Vladislav Čierny na modrej čiare. Teraz to len trošku istil svojho spoluhráča. Rybár má puk pod svojou kontrolou. Hoci na dvakrát. Je René vydarený, ktorého výborné výkony vyniesli až do reprezentácie v tohto ročnom play-off. Ešte raz celá situácia a zakončenie Jaroslava Tereka. Cibura už nemohol dorážať. Naopak Terek tam išiel ešte za tým zrazeným pukom, ale hra bola prerušená. Junas a Cibula na buli. Zvolenčania sa dostali k puku. Cibula. Všechny. Len Donvoch Horáčka, ktorý
vytlačil doslova do písmena, vytlačil ten puk do stredného pásma. Tak od Čechného sa rozvíjne ďalšia zvolenská akcia a zdá jedna z posledných v tejto presilovej hre, pretože Zvolenčania už naozaj nemajú veľa času. Čechný neurobil to ideálne, naopak Hudec výborne. Jasečko. Slovan sa už zrejme ubráni. Veľmi podobný priebeh mala táto zvolenská presilovka ako tá bratislavská. Ktorá bola vôbec prvou stretnutí. Pavlas na ľadovej ploche. Tabačekov prienik až k zakončeniu Martina Kulhu. Obe mužstva už sú s piatimi hráčmi v polovici 12. minúty stretnutia. Stále čakáme na otvárací gól rozhodujúceho finálového stretnutia. Po prihrávke rukou musela byť hra prerušená, tak to videl hlavný rozhodca Beniač. Roman Stante najbližšie k nám. Hráte sa aj na Zdena Cígera. Zdeno Cíger napriek tomu, že to jeho zbieranie bodov zo semifinále trošku ustalo. Napriek tomu spolu so Šatanom najproduktívnejším mužom play-off s 20 bodmi. Zatiaľ, čo Šatan predovšetkým góly strieľal, 14, Cíger na rovnaký počet prihral. Tu je Richard Zedník aj s tým zranením zo 6. zápasu. Poradec so strelcom 5. gólu 6. duelu Vladimírom Orsákom práve po jeho prihrávke, práve po fantastickej práci Richarda Zedníka. Vlastne Jan Lašák to v našom štúdiu vyzdvihol, bola to obrovská hokejová lahôdka, to, čo predvídal Richard Zedník. Takže pripoku Kulha. Hýš sa len s Volenčanom. Toto je možnosť pre Weissmana. Je dvoch Pavlasa. Domáci zostávajú v pásme. Weissman príležitosti, výborný Rybár. Prvá vážna šanca tohto stretnutia na začiatku 13. minúty. Na druhej strane hneď odpoveď Martina Hujsu. Ešte tá šanca Weissmana vznikla aj preto, že jeden zo slovanistických obrancov stratil, respektíve zlomil hokejku. Orsák. Ešte atakoval vydareného Cíger. Na maličkom priestore ukázal celé svoje hokejové majstrovstvo Kapuš a pred Šatanom Križan. Radšej takto. Keď už sme boli pri Vladimírovi Orságovi, tak práve na margo toho zákroku Junasa. Ešte raz sme mohli sledovať ten strelecký pokus Weissmana. Na margo toho zákroku povedal, že jednoducho play-off sa tak hrá, v play-off občas padnú aj ostrejšie slova, aj nejaké údery, sem tam tečie krv. Tak sa jednoducho hrá play-off. Michal Hanzuš na vádzovaní, úspešný, odtlačil Kapuša. Ten atmosféru 7 zápasov zažil v NHL 4-krát. Dvakrát sa mu podarilo postúpiť, raz ešte zo St. Louis. No a pred 2 rokmi s Filadelfiou cez veľmi silné Toronto. No ale dvakrát v 7 zápasoch zlyhal, respektíve zlyhal jeho tím. No a predovšetkým to posledné zlyhanie spred roka môže veľmi mrzieť, pretože v 7 zápase s neskorším víťazom Tampou Bay prehrala Filadelfia 1-2. Veľmi, veľmi tesný výsledok. Križan takým trošku basketbalovým zákrokom, ale pomohol svojmu týmu. Wagenhofer už v strednom pásme. Tam bude najskôr Škuta. Orsák. Ale rozbehnutému Zedníkovi nestihol prihrať. Až potom sa dostal puk Richardovi Zedníkovi a ten opäť narobil starosti, hoci Wagenhofer a Vydarený robili, čo mohli. Opäť predviedol tento hokejista fantastické zrýchlenie a stabilitu na korčuliach. V poslednej chvíli ešte tam sa mu stihli vrhnúť do strely obrancovia bratislavského Slovana. Tu je Pavol Rybár, ktorý musí byť v strehu za každým
Tu má Zedník, či niekto z jeho spoluhráčov z prvého útoku, puk na hokejke, Štork vysoko nad. Peter Bartoš v popredí. Jeho stále materský klub České Budějovice sa vrátili do Českej extraligy. No tak uvidíme, či bude v týme Jána Jaška figurovať aj po tohto sezónnom play-off. Horáček. On popri Mantinelli, tam však všetky výborne zapracovala po Štorkovej strele. Mali slovanisti šťastie. Ešte raz sa budeme môcť pozrieť určite na tú situáciu pri najbližšom prerušení hry. Hudec. Pekne sa uvoľnil, pri ňom bol Štork. A opäť Michal Hudec. Stantien sa už uvoľniť nestihol a tak má priestor Jaroslav Terek. Korčul je tam s ním aj Cibula, ale Terek otlačený Junasom k Mantinelu. Teraz stratili rozhodcovia puk z dohľadu a hru prerušili. Pozeráte sa na Jaroslava Tereka. V štyroch zápasoch už bez streleného gólu a v troch dokonca bez bodu do kanadského bodovania. No Terek je stále mimoriadne aktívny pri každom dotyku s pukom. No aj teraz vlastne Terek usmerňoval tú Štorkovú strelu. Možno v prípade hráč v takýchto situáciách, keď len nastavuje hokejku do strely obrancu, potrebuje veľa šťastia, Terek ho nemal, naopak mal ho Ryba. Kulha. Weissmann nemohol hrať po prihrávke rukou. Ešte raz záber na Jaroslava Tereka. V polovici 15. minúty, teda stále bez gólov. Zdôrazňovať dôležitosť prvého presného zásahu v 7. finálovom zápase netreba. V tom prípade nie, že by sa pre mužstvo, ktoré ten úvodný gól inkasuje, zrútil svet. Pochopiteľne, pokiaľ nepadne v nadstavenom čase. Už sa tam bojoval s dvojicou Zvolenčanov, ale neúspešne. Slovan sa však napriek tomu dostal k puku. Macho, už sa si pustil puk, ale neobyšiel Ladislava Čierneho. Klepáč, napádaný Macho, Bartoš, Weissmann. Opäť Bartoš, pekne sa uvoľnil cez Macha. Volenskí priaznivci si pýtajú vylúčenie bratislavského hráča, rozhodcovia vylúčovať teraz nemienia, naopak sledujme to, čo sa deje pred Kryžanom. Hujsa sa nepredral, ale Zvolenčania len vyjadzujú cez všetky čiary, čo je zakázané uvoľnenie, hostia sa vrátia pred Kryžana. To je Vlastimil Plavucha, autor toho tretieho gólu. V piatom, v šiestom finálovom stretnutí a tu ešte raz snaha o Bartošové uvoľnenie. Jeho pád po strete s bratislavským hráčom posúdený ako, dá sa povedať, dovolený, respektíve ten zákrok bratislavského brániaceho hráča. Ktorý u nás odchádza naozaj po vlastný, takže by to malo byť v poriadku. Ešte doktor Vladimír Lupták ho tam zrejme v rýchlosti vyšetrí, ale my samozrejme sa budeme radšej venovať tomu, čo sa deje na ľade. On má tu Pavlas, trafil však iba Klepáča a teraz musí poriadne pridať, aby stihol nahrať pred Erikom Weissmannom. Klepáč má puk. Začiatok sezóny strávil v Poprade, ale potom sa vrátil do Zvolena. Čierny nahodil, ale Weissmann tam prišiel neskoro a Pavlas vyhodil puk na vlastnú striedačku. Sa pozeráme na tú opačnú, kde vládne tento muž, Jan Jaško. Takmer železnou rukou. Jeho tým sa dnes pred zápasom nabudiť nie tradičnou hudbou kapiel ako Horkýže, Slíže alebo Český kabát, ale počúvali Zvolenčania známu melódiu, ústrednú melódiu z filmového Trháku Roky.
Eye of the Tiger alebo oko tigra. Uvidíme, či oči tigra budú mať zvolenskí strelci alebo tí belasí. Hlavucha veľmi dobre zaforčekoval, ťažiť z toho môže Weissman, ale toho belasí odstavili, dopredu ide Kulha. Stále má puk Martin Kulha, hoci ho strážil klepáč. Súboj týchto dvoch sa odohrá opäť. A bude sa vylučovať práve Martin Kulha. Zdvihol príliš vysoko hokejku v tom súboji. Jeho hokejka sa na chvíľu ocitla v tvári Petra Klepáča. No a Jaroslav Marušin si to všimol. Teraz si budeme môcť v snahe uvoľniť sa. Tam inkasoval od Klepáča, respektíve od Kulhu Klepáč. Veľmi tvrdý úder. No a druhá presilovka za sebou. Pre zverencov Jana Jaška. Naopak Miloš Žíha bude musieť čeliť početnej preváhe HKM. Šatan Cíger vzadu vydarený a Richard Kapuš už vo svojej zmenenej hokejovej profesii na miesto útočníka sa preškolil na obrancu. V tomto zápase, keď okrem Višňovského chýba slovanistom aj Jendek, ešte stúpa početnosť zaraďovania Kapuša ako obrancu. Ale to si vyskúšal aj Zdeno Cíger, na ktorého sa pozeráme v sérii s Trenčínom, kde Belasi ešte viac trpeli na nedostatok obrancov. Ešte Milan Novák vysvetľoval dvom adeptom tohto vhadzovania, no a vykazuje momentálne hru do stredného pásma. Keďže sa mu nepáčilo počínanie Michala Hanzuša, ten ako v rugbyovom mlyne, napokon NHL toto naozaj nie je nejaký prekvapujúci spôsob, ako vyhrať buly. Napokon je v strednom pásme, ale na tom istom mieste Hanzu sa však musel vymeniť Orsák a ten už taký úspešný ako center na vhadzovaní nebol. Vôbec tej prvej tretine zatiaľ Belasi lepší na buly, 18-11, Mistrovecký aktívnejší 9-6. A to vhadzovanie, to je veľký rozdiel zatiaľ a napriek tomu sa Zvolenčane dostatočne rýchlo dostali do otočného pásma. Zedník, potom ako najskôr Orsák. Zedník backendom ešte dorážal následne. Ale Rybár na dvakrát zachránil Slovan pred inkasovaním úvodného gólu. Ešte minútu a štvrť presilovky zvolenského tímu pri vylúčení Martina Kulhu. Prvú presilovku Belasi nevyužili pri vylúčení Jasečka. Domáci pri vylúčení Pavlasa. Aj teraz sa Slovan veľmi dobre bráni. Ešte druhú polovicu oslabenia má však pred sebou. Jasečko si počkal na Šechného. Šechný napádaný Junasom, takže Junas je v poriadku. A je tu koniec zvolenskej presilovej hry. Výborne to urobil Hudec. Jasečko musel faulovať. A 39 sekúnd pred návratom Kulhu odchádza po druhý raz v dnešnom stretnutí Stanislav Jasečko na trestnú lavicu. Takže v závere prvej tretiny sa ešte Belasi dostanú ku krátkej presilovej hre, ktorú dohrajú v úvode tej druhej. Vyrovnal sa počet vylúčených na oboch stranách. Hodiť sa musí ešte raz. Všechny úspešnejší na buli. Čierny. To bude najskôr pri puku Horáček. Tabaček. Ešte Štork zachytí puk v útoknom pásme.
Hudec hral so zdvihnutou okejkou, môže sa pokračovať ďalej, ako prvý sa potom dotkol puku Štork. Kulha na ľadovej ploche, ešte 15 sekúnd sa bude hrať prvá tretina, takže ešte 15 sekúnd tejto časti presilovej hry Slovana. Kulha po prihrávke Cígera, Slovan vyhráva 1-0. Zdeno Cíger odvedol fantastickú robotu a 7 sekúnd pred koncom prvej tretiny Kulha strieľa svoj 11. gól v tohto ročnom play-off a dostáva Belasík do vedenia. Martin Kulha proti zvolenú do týchto chvíľ v tejto sezóne strelil už 6 gólov, 5 gólov do dnešného stretnutia, z toho 3 vo finále. Štvrtý Kulhov gól v tejto finálovej sérii, mimoriadne dôležitý, typický gól do šatne, využitá presilová hra. Ešte raz fantastická Cigerová prihrávka, ktorú síce na prvý raz Kulha nespracoval, ale posunul si ju do dobrej streleckej pozície a Kryžan prekonaný. ...19:53. Nakoniec sme sa teda dočkali otváracieho gólu ešte v úvodnej tretine, ktorá sa teraz skončila. A nálada v oboch šatniach bude veru rozdielna. Miloš Žíha, trenér Slovana Bratislava, určite v kabíne mal čo hovoriť svojim zverencom napriek tomu, že tí vyhrávajú najtesnejším rozdielom 1-0, no a Jan Jaško bol asi podstatne búrlivejší. Takže uvidíme, ako sa slova trénerov v prvej prestávke premietnú do toho, ako bude vyzerať priebeh druhej časti hry rozhodujúceho finálového duelu. Tu je Vladimír Orsák. V prvej tretine veľmi aktívny, tak ako Zedník a Hanzuš, teda celý prvý útok, ktorý zostáva na ľadovej ploche. A Hanzuš s Kapušom si zopakujú už po x-tý raz súboj na vádzovaní. Tečová nástrela. Škúta bojuje o puk so Šatanom, hneď tam prišiel pomôcť aj Cíger. Wagenhofer ešte to stihol v útočnom pásme, ale Šatan sa už k jeho obľúčiku nedostal. Okamžite z toho už chceli zvolenčania vykonštruovať niečo pred Pavlom Rybárom. A táto snaha stále trvá. Hanzušov prienik už blokovali Wagenhofer a René Vydarený a Daniel Babka vypálil puk poriadne vysoko a ďaleko, aj keď mu vložil hokejku do strely Richard Kapuš. Tu je líder HKM. Aj na jeho skúsenosti z tých zápasov číslo 7, o ktorých sme hovorili, sa budú spoliehať zvolenčania. Tabaček hľadal Stantiena, našiel Jasečka. Zakázané uvoľnenie ukazuje čiarový rozhodca Milan Mášik. Vhadzovať sa bude pred Pavlom Rybárom. Stanislav Jasečko, domáci obranca. Pri play-off zatiaľ stále na svoj strelecký zásah čaká, a to ich má zo základnej časti na konte rovných 12. Na obrancu veľmi slušné číslo, ešte sa dostal v opakovanej koncovke Jan Cibuľa. Jeho prvá strela sa do branky nezmestila a druhá už podstatne nebezpečnejšia. Hudec pri tom streleckom pokuse zlomil Štorkovi hokejku, zvolenský obranca si to všimol až po niekoľkých sekundách a až teraz sa tam namiesto neho dokázal dostať klepáč. Zvolenčania mali šťastie, že dokázali Slovanistov zatlačiť za bránku a stadiaľ sa góly dávajú veľmi ťažko. Čechný poslal dopredu Cibuľu, ale obrana hostí zatiaľ funguje aj v druhej tretine. Čierny. Peter Bartoš, už sú tam okolo neho traja, aj preto prenechal Weissmanovi, ktorý to skúsil priamo z brankovej čiary. A ešte klepáč.
posielal krížnu prihrávku Weissmanovi pred brankovisko. Tam však boli slovanisti zoradení, štyria na malom priestore a cez tú húštinu sa už puk nedostal. Weissman puk stratil, Hujsa vydal sa proti trom hráčom súpera, pretože jeho štyria spoluhráči odišli striedať. Zakázané uvoľnenie, Slovan sa dostane pred Križana. Belasi v druhej tretine ešte netrafili priestor Križanovej bránky, zatiaľ čo domáci už dvakrát. Pekná zrážka Weissmana s machom. To je Stanislav Jasečko, ktorý bol dvakrát vylúčený v prvej tretine a práve pri tom jeho druhom otvoril skóre Martin Kulha 7 sekúnd pred Sirénou, ktorá poslala obe mužstva do kabín. Babka rozohrá akciu. Cigera Orsa. Kapuš, Šatan. Šatan sa snaží prejsť cez škutu, sa chcel natlačiť pred bránku, to sa mu nepodarilo. Ešte puk vrátil za ňu, ale Ciger so škutom súboj nevyhral. Babka. Od kapučovej hokejky k Orságovi ešte Hanzuš. Hanzuš v súboji s Richardom Kapušom. Hanzuš tam má Zedníka. Zedník a Cíger. Mužstva asi naozaj nedávajú priestor. Zedník. Neprešiel cez Šatana. Ale ďalší súboj. Jeden súboj naozaj strieda. Druhý teraz škutová strela. Nesadol dobre prúd na okejku Víteslavovi Škutovi. Orsák, Hanzuš, okamžite sa snažil vrátiť Zedníkovi. Ten sa už chcel natlačiť pred bránkovisko, ale puku sa nedostal. Orsák. Proti nemu Wagenhofer, mladý, no výborne stavaný, 192 cm. Obranca, no tako 90 kg teraz. Len tak presvišťal puk pred bratislavské bránkovisko, ale toto je možnosť pre Richarda Kapuša. Slovan vyhráva 2-0 po gole Kapuša. Hovorili sme o tých streleckých sukotách kapitána bratislavského mužstva, ale tento jeho gól vôbec prvý vo finále prichádza neuveriteľne, neuveriteľne v dôležitej chvíli. Takto ho vyslal Miroslav Šatan. Hanzuš ho prakticky nechal odísť a Kapuš trafil. No skrátka najlepšie ako trafiť mohol. Zdialenejšej žrdi. Križan si kryl tú bližšiu. Kapuš ušiel Hanzušovi. Obstranil škutu i Križana. Pre Zvolen to začína byť vážne. Zvolenčania, keď prehrávali 1-3 na zápasy, jednoznačne vyhlasovali, že sa chcú stať prvým mužstvom v histórii slovenskej ligy, ktoré dokáže vo finále zvrátiť 1-3, pretože zatiaľ sa to podarilo len raz Trenčanom zo Skalicov, ale to bolo vo štvrtfinále. Dokázali vyrovnať, dokázali odvrátiť dva mečbaly, no teraz v 5. minúte druhej tretiny 7. zápasu prehrávajú 0-2. No a semifinálová séria medzi Slovanom a Trenčínom bola sériou, ktorej si ani jeden, ani druhý tým nemohol byť istý víťazstvom ani pri dvoj, ani pri trojgólovom náskoku, tak v tejto finálovej sme sa takýchto zvratov zatiaľ nedočkali, tak budeme zvedaví, či sa ho dočkáme vlastne na tú poslednú možnú chvíľu. A zároveň v tom spomínanom semifinále vyhrávali len domáce mužstva. V tejto finálovej už obe mužstva dokázali zvíťaziť aj na lede súpera. Každopádne domáci teraz musia viac otvoriť hru. Tlačiť sa dopredu, tak ako teraz Weissman, ale podstatne presnejšie musia mieriť, pretože tomuto bratislavskému hráčovi, samozrejme čo do domicilu, čo do prostredia, v ktorom sa s hokejom zoznamoval a kde vyrastal, táto jeho strela bola zrazená, aj preto HKM zostáva v útočnom pásme. Erik Weissman napokon aj so Slovanom majstrovský titul získal. Získal ho v lani aj s českým Zlínom. No ale zatiaľ sú jeho spoluhráči od
pomyselného titulu ďalej, no a dokonca budú hrať v oslabení, pretože Dalibor Beniač si všimol nedovolený zákrok na Martina Hujsu a Peter Klepač v 25. minúte oslabuje svoj tím. My sme videli ten nedovolený zákrok. Menší trest pre Petra Klepáča v play-off. No a kritická chvíľa pre zverencov tohto muža, pre Jána Jaška, pretože o tých presilovkách Slovana sme už hovorili dosť a dosť. Napokon Belasi to dokázali v závere prvej tretiny, keď im stačilo len pár sekúnd početnej prevahy na to, aby otvorili skóre. No a teraz bude musieť Karol Kryžan čeliť ďalším presilovkovým atakom hostujúceho tímu. Cíger atakovaný Babkom, Šatan. Na modrú čiaru Kapušovi. Ešte vydarený vystrelil a Kryžan bez problémov schoval strelu do lapačky. Ešte sa tam prišiel brániť pred Slovanistom Hudecom, ale touto strelou nemal problémy prvých 15 sekúnd. Svoje presilovky Slovanisti využili na priame ohrozenie v bránky Karola Kryžana. Režisér presiloviek dnes hostujúceho tímu Zdeno Cíger odchádza na hadzovanie proti nemu. Michal Hanzuš. Babka nevyhodil puk a tak teraz musí bojovať s dvojicou slovanistov. A získal ho Cíger, respektíve Šatan, nahral Kapušovi a jeho tečovaný puk. Už tam Miroslav Šatan opäť vo vzduchu palicou čaroval pred Kryžanovou bránkou. To sú situácie, v ktorých je veľmi, veľmi silný. Cíger, vydarený, mu vrátil prihrávku. Cíger sa teraz nemá, komu by prihral. Aj preto si menil pozíciu, aj preto vystrelil a tomu odrazenému puku mal najbližšie Šatan, nebol však dobre otočený. Slovanisti zostávajú v útočnom pásme. Babka síce vyhral svoj osobný súboj, ale puk má na hokejke Šatana. Takmer sa mohol strelecky presadiť Zdeno Cíger. V momente, keď sa presilovka hostí láme do druhej polovice, mali obrovskú príležitosť. Zdeno Cíger však sa strelecky nepresadil a tak pokračujú Belasi v presilovkovom tlaku. Kapušová strela po Kulhovej prihrávke. Ešte Kulha chcel dorážať, ale ten puk mu poskakoval. Opäť sa bude vylučovať. Kulha pôjde na trestnú lavicu po druhý raz v dnešnom stretnutí, pretože podrazil Šechného v tom súboji rovno pred očami Jaroslava Marušina. Tu bol ten zákrok. Kulha potom, ako v závere prvej tretiny naskočil z tejto trestnej lavice na ľad, okamžite otvoril skóre. Teraz po druhý raz, tento raz za podrazenie. Rovnako tak ako z tohto mužstva i zo strany Slovana po troch dvojminútových trestoch. Domáci, teda mužstvo kapitána Richarda Šechného, zatiaľ ešte presilovku nevyužili. Pavol Rybár, ktorý vychytal to úvodné stretnutie finálovej série na tomto ľade, dnes zatiaľ stále 100%. Čelil však stále len 10. streleckým pokusom. Tabaček. Hovorili sme o tom pred zápasom štúdiu. V tejto finálovej sérii rozhodne neplatí, že vyššia strelecká aktivita znamená aj víťazstvo. No pochopiteľne v hokeji to vo všeobecnosti neplatí. No, teraz sa venujeme ešte tejto Pavlasovej strele. Všetný. Klepáš na ľadovej ploche. Začína sa 80-sekundová presilovka HKM Zvole. Jasečko. To je v presilovkách mimoriadne dôležitý hráč. 4 presilovkové gólové prihrávky už vyslal v play-off. Všechny. Plavuka. Jasečko. To bol puk na teč, ale nikto ho za Rybára neusmernil. Tabaček.
Plavokal sa vrátil. Zabudol puk za sebou, Cíger robí to, čo brániaci hráč v oslabení v útočnom pásme má robiť, snažiť sa tam udržať to najdlhšie, puk Jasečko, ešte Hanzuš, puk teraz proletel popred prázdnu bránku pomedzi chrániče Pavla Rybára. Domáci držia pásmo, už nie. Už Zedník zachytil až v pásme strednom a tak museli z toho útočného domáci vykorčilovať a teraz nemôže hrať Hanzuš. Postavenie mimo hry, 28 sekúnd pred návratom Kulhu. Michal Hanzuš nemohol pokračovať v hre, tu ešte raz tá Jasečková strela. Snaha najskôr o teč či dorážku Michal Hanzuša, potom tá dorážka mu aj vyšla, ale nie do siete. Prešiel cez bránkovisko. Hadzovať sa musí v strednom pásme. Hanzušovci tam dostávajú. Bráňaca sa štvorica Slovana. Na čele s Petrom Junasom, ktorý išiel na boli. Ktorý nás prišiel do Slovana pred dvomi rokmi a okamžite získal titul. Teraz bojuje o ten druhý v belasom drese. A teraz je pri puku. Slovan sa dobre bráni a už sa tomuto oslabeniu s najväčšou pravdepodobnosťou ubráni. Babka vysúval Hanzuša, ale on sa dobre vracal Peter Junas. V tomto momente sa už skončila presilovka domáceho týmu a už sa Kulha stihol vrátiť do toho defenzívneho bloku a vyhral Junasovi, ktorého až teraz odstavili domáci od kuku. Vladislav Čierny a jeho snaha o vyhrávku na Hanzuša na červenej čiare mu však nevyšla. Popredí tam sme videli Jana Tabačka, tu už Karol Križan, už ktorý zatiaľ inkasoval dva góly v tomto 7. zápase, jeho naprotivok Pavol Rybár ani raz. Križan 13 zákrokov z 15 striel. Peter Bartoš čaká na svojho súpera, bude ním Hujsa. A center Slovana úspešnejší na vhadzovaní. Toto bol taktiež puk mienený ako výzva na teč pre Macha. Plavucha. Trochu zotlučku v poslednej chvíli mu ho znemožnil mladý Hančák. Čierny má natriahnuté a Rybár takto na dvakrát, pretože už sa k odrazenému puku blížil Vlastimil Plavucha. A Erik Weissmann okamžite odkľúčený brániacich slovanistov. Ešte raz sa tak môžeme pozrieť, ako Plavucha ideálne prihral Čiernemu, ktorému tam trošku neskôr stihol Martin Hujsa dostúpiť a už z toho vznikla nepríjemná situácia. Pre Pavla Rybára, ten však zatiaľ likviduje strely domácich hokejistov ľadovým pokojom. Milan Mášik vytiahol vhadzovanie do stredného pásma. Samozrejme, že Zvolenčanom sa to nie veľmi páči. Hančák. Tam sme videli na chvíľku Ľubomíra Višňovského, ktorý nemôže dnes hrať, ale samozrejme, že vo Zvolene nechýba. Prišiel povzbudiť svojich spoluhráčov. Pavlas. Kulha má priestor, ale už je na ňom nalepený klepáč. Spoločne s Machom ešte bojuje o puk, ale toho sa zmocnil Bartoš a okamžite sa už ťahá svojím typickým spôsobom popri mantinely, ale jeho spôsob prenikania do útočného pásma majú slovanisti prečítaní a tak sa tam stihli preskúpiť. Jasečko. Tabaček musí hrať po tom, čo sa jeden z jeho spoluhráčov dotkol puku. A síce tým znemožnil Terekovi dostať sa do brejku. Kapitán Zvolena Šechny. Cibula musel veľmi prudko zabrzdiť. Skončila sa prvá polovica riadnej hracej doby 7. finálového duelu. A za tých úvodných 30 minút domáci vyslali
Na Rybára len 13 striel. A teraz sa musia brániť. Jonas v ideálnej pozícii po prihrávke Stantiena mohol zvýšiť na 3-0, ale Krížan bol proti. Jonas ho trafil rovno do hrude. Ešte raz. Stantienova výborná prihrávka. Jonas, ktorého už nestihol prikryť Cibuľa. Potom tam Jonas letel do bránkoviska, hra bola prerušená, vhadzovať sa musí v strednom pásme. Ale toto bola naozaj oveľa, toto bola naozaj veľká príležitosť. Domáci musia zvýšiť aktivitu. Ak sú s týmto zápasom niečo spraviť, samozrejme, veľa si im chýbajú opory v obrane. Vidomira Višňovského ste videli, Rudolfa Jendeka poslala horúčka do postele. Oca len na okejku Miroslava Šatana. Cíger, už mu tam korčuluje Kapuš. Cíger si počkal, kým nakorčuluje pred bránkovisko Šatan. Tak ako v šiestom zápase po úvodných dvoch góloch otváral obranu Slovan. Tak ju bude otvárať teraz Zvolena. To je pochopiteľne možnosť na brejky. Tie dokonale Zvolenčania v šiestom zápase využili. Čo dnes? Teraz je vo výhodnej pozícii Slovan. Šatan. Zedník len tak nechal puk Kapušovi. Ten sa už do rážky nedostala. Teraz môže Zedník vyviesť či vyhodiť puk aspoň do stredného pásma. Rozhodol sa ho vyviesť. Ale potrebuje ich striedať. Orsák už striedať odišiel. Zedník prišpendlený o mantinel Pavlasom. Pardon, Hančákom. Súboj čierneho s Husom. Klepáč. Tam poslali Janiaško aj svoju štvrtú formáciu. Ale v útoku sú Belasi. Teraz netrafil branku Jonas v dobrej pozícii, keď mu Huisa prihrával. Hlavucha zabojala loku. Ešte v strednom pásme, tam vyleteli rukavice poriadne vysoko. Pravda, už odhodené do Slovanistov. Kulha. Sám proti trojici ukazoval samu Stantien, ale ten sa až teraz môže dostať k odrazenému puku. Kulha. Cíger netrafil úplne ideálne ten puk a Peter Bartoš. Vpredu však nemal nikoho. Cibuľa na opačnej strane a hoci teraz domáci robia problémy, aj v útočnom pásme Slovanistom zodpovednosť berie na svoje plecia Hudec. A ešte to skúšal Jan Cibuľa tým nenápadným tečom. Cíger nevyhodil puk, hoci ten skanskal po všetkých možných hráčoch i nehráčoch. Urputný boj sa teraz odohráva v tých rohoch poziska. Cíger. A po ňom Hudec. Vlasy sa nikam neponáhľajú. Dokonca odchádzajú striedať. Šanca pre Zvolenčanov, aby sa ešte pokúsili niečo urobiť. Štork na Hanzuša. Ale toho atakuje Šatan. Zvolenčania už bez Tereka. Do šechného útoku Janiaško posunul Bartoša. A preto na jeho mieste Kolda. V tretej formácii. Hanzušová formácia samozrejme nezmenená. Tu vidíte Richarda Zedníka v nej. Troj Miloša Ríhu zatiaľ funguje podľa predstav trénera Belasich. Zdeno Cíger je
dôležitou súčasťou. Jeho práca pred úvodným gólom dnešného stretnutia bola naozaj neoceniteľná. Prebelá si teraz 2 proti 1. Šatan! Dostane šal k strele, už nie, pretože Križan tam dobre zapracoval hokejkou, posunutá bránka. Gól samozrejme platiť nemôže. Hra bola prerušená predtým, ako Šatan zakončil celkom správne. Ešte raz. Potom ako Križan tam dobre zasiahol, sa Šatan síce k puku dostal, ale teraz už bola tá bránka posunutá a ešte predtým zaznel hvist rozhodcu. Takže hoci puk bol v Križanovej bránke, v žiadnom prípade platiť nemohol. V každom prípade však 15. minúta druhej tretiny a Zvolenčania musia začať niečo s vývojom stretnutia robiť. Rybára nedokázali prekonať a v druhej tretine sa dostali len 5 streleckým pokusom. Slovan síce vyslal na Križana len o jeden strelecký pokus viac, ale práve ten jeden skončil v sieti. A Zvolenie je to mužstvo, ktoré musí byť aktívnejšie. Zedník súboj s Cigerom, Hanzuš. Proti nemu vydarený Zedník. Hanzuš opäť s vydareným. Hokejky Wagenhofera, puk na tejto striedačke. Jan Jaško a jeho mužstvo v lani hektickej semifinálovej sérii. Rozhodujúci 7. zápas práve na tomto ľade, práve proti rovnakému súperovi Slovanu Bratislava, zvládol. Bola to séria, ktorá mala úplne iný vývoj. Mužstva vyhrávali domáce zápasy, Zvolen vyhrával 2-0. Slovan vyrovnal na 2-2. Potom opäť mužstva vyhrali tie svoje domáce súboje, ale veľa si z tých 4 stretnutí tu vo Zvolene vyhrali 3-krát až v predĺžení. Kulha. Križan nevie, kde má puk. A to je možnosť pre Macha. Teraz je hra prerušená. Križanovi ten puk zostal pred betónmi. Tu sa ešte raz na to pozrieme, ako vnikol do útočného pásma Martin Kulha. Popri Klepáčovi vystrelil. A Križan sa rýchlo nevedel zorientovať. AKM by v týchto chvíľach potreboval väčšiu podporu zaplnených tribún. To je celkom jasné, diváci zostali zrejme podobne zaskočení tými 2 inkasovanými gólmi ako domáce mužstvo. Klouda. Takže v tom útoku s Plavukom je aj Majeský, takže je tam ani Weissmann. Samozrejme celkom logicky, Jan Jaško musel pristúpiť k nejakým zmenám, aby oživil hru mužstva. Uvidíme, nakoľko to domácim prinesie úspech. Po zakázanom uvoľnení sa bude vhadzovať v útočnom pásme s verencov tohto muža, Miloša Žíhu, ktorý momentálne určite spokojnejší je. V slovenskej lige má so zápasmi číslo 7 pomerne dobré skúsenosti, pravda v tej českej už ani veľmi nie, pretože raz s Pardubicami prišiel o titul. Práve v zápase číslo 7 finálovej série v roku 2003 s Pražskou Sláviou. No a Orel na to dokonca vypadol hneď v štvrťfinále, pozor na Cibuľu, ale Rybár spoločne s Jonasom dokázali zlikvidovať prienik tohto zvolenského krídelníka. Ešte sa snaží Šechný.
Aj získal puk Bartoš. Však atakovaný, ale nestratil kontrolu nad pukom, ale Cibula nemal dostatok priestoru k tomu, aby priamo ohrozil Rybára. Hudec, ktorého tam natlačil Stork do Karola Križana a ten sa teraz bolestivý krčok zmieta na ľade vo vlastnej bránke. Ešte raz sme tam videli ten fyzický súboj medzi Štorkom a Hudecom, no a následne aj ten atak na zvolenského brankára, ktorý ešte stále leží v brankovisku. Okamžite mu odletela príľba, nepríjemný okamih. Mohol si udrieť aj hlavu o jednu z jeho žrdí. Ale už vyzerá byť v poriadku zvolenský brankár. Aspoň podľa týchto záberov to už tak vyzerá. A aj vysvetľuje niečo hlavnému rozhodcovi. No ale v tomto prípade naozaj je pravda, že zvolenský obranca Štork usmernil Hudeca smerom na vlastného brankára. 3 minúty a 5 sekúnd chýbajú do konca druhej tretiny. Teraz budeme trošku čakať na to, ako sa bude pokračovať, pretože opäť na ľadovú plochu dopadli predmety, ktoré tam byť nemajú. Dokonca sklenená fľaša a to sa už končia všetky srandy naozaj. Nie, že by sme tie plastové videli na ľade radi, ale sklo to už je príliš. Nepríjemná úloha aj pre týchto dvoch pánov, ale samozrejme tí museli prerušiť tento zápas. To sa naozaj nerobí. To je Miroslav Šatan. No a takisto aj moment toho prvého gólu pre Zvolenčanov by ešte, jeho dôležitosť by ešte zvýšil fakt, že momentálne na Rybára nevedia nájsť recept. A to v zápasoch číslo 5 a 6 dokázali či už Rybárovi alebo Bartovi nastrieľať po 5 gólov. Tento raz však Zedník spoza bránky, ešte tam bojuje Hanzuš pred bránkoviskom, výborne. Rybár pristrčil svoj betón k žrtke a ani za nič ho odtiaľ nechcel posunúť. Hanz už mohol hrať a aj to využíva, ale puk mu zobral Šatan. Hanz už mu to vrátil, ale napriek tomu majú ešte možnosť, aj keď krátku. Slovanisti teraz už Zvolenčania, Babka. Ale prihrávkový úmysel mu nevyšiel a tak sa teraz musí vrátiť. A vôbec si nerozumel s Karolom Križanom ešte, že tam z pohľadu domácich bol Klouda. Majeský preniká, zastavil ho Hančák, ešte sú domáci v útočnom pásme. Veľmi dobre to spravil teraz Peter Klepáč. Dá sa ďalej. Domáci ešte chcú napodobiť Slovan z prvej tretiny strelením gólu do šatne. Kulha je proti, vyhadzuje puk do stredného pásma, bude sa vylučovať. A Zvolenčania budú hrať presilovú hru. Na trestnú lavicu už odišiel Martin Hujsa. Vyzerá to tak, že áno. Tam ste videli ten, zrejme ten zákrok na Cloudu. V pravej časti obrazovky tu už je Martin Hujsa, ktorý dostal 2 minúty zadržanie. Po šiestý raz zohrieva trestnú lavicu v play-off Martin Hojsa. Tu je Ladislav Čierny. A naozaj veľká šanca Zvolenčanov naplniť tie slova o gole do šatne. Ale Belasi do týchto chvíľ v tomto stretnutí oslabenie zahrali vždy veľmi dobre.
Záverečných 90 sekúnd druhej tretiny. Jasečko. Je tam všechny. Bartoš i Cibula. Bartoš teraz pri puku. Snaží sa natlačiť pred bránku. V zakončeniu sa nedostane. Pred Štorkom Šatana, ale nevyhodil puk do stredného pásma. Štork to dobre urobil. Letiaci puk dokázal zachytiť. Jasečko. Všechny. Štorko má na beket, nemôže páliť. Takmer spravil obranca zvolená chybu. Teraz môže vystreliť. A Rybár vyhlavičkoval ten puk. Hrá sa ďalej. Ešte 40 sekúnd. V druhej tretine sa bude hrať 7. finálový zápas. Belasi sa ubránili a teraz môže dokonca Šatan cez Jasečka sa dostať až v strele. Frižanové betóny na mieste. Jasečko. Hanzuš. Prešiel okolo Tabačeka. Stále Michal Hanzuš. A takmer vlastný gól od Korčuli Zdena Cígera, ale výborný Pavol Rybár. Úsmev Zdena Cígera. Málo kedy vydaný záber v takýchto vypetých situáciách. Cíger si zachováva kladnú hlavu, ale teraz poriadne zavaril svojmu brankárovi. Tak ako to bolo v zápase číslo 6, ale na opačnej strane, keď si Ladislav Čierny takmer dal vlastný gól. Krížan bol pozorný, tento raz sa môže naozaj Zdeno Cíger poďakovať Pavlovi Rybárovi, lebo takýto nešťastný gól by určite bol významným zásahom do psychiky hostujúceho týmu. Ale opäť záverečné sekundy tretiny naozaj takmer v gólovom znamení. Ten puk z hokejky Hanzuša pochopiteľne nebol smerovaný na Cígera, ale na Orsága, ktorý tam si dobre nakorčulovával. A Cíger pochopiteľne v snahe zmariť tú prihrávku takmer sietil futbalovo vlastný gól. Nestalo sa tak. A tak je po 40 minútach stav 7. finále 0-2. Bratislavský Slovan 20 minút od 5. majstrovského titulu. Čo sa týka časového úseku, tak taký istý delí od titulu. Samozrejme aj domácich Zvolenčanov. Ale pred nimi ešte povinnosť vsietiť minimálne 2 góly, ak chcú ešte so zápasom niečo urobiť. A na začiatku tretej 20 minútovky dohrávajú presilovku. Pri vylúčení Martina Hujsu a okamžite sa snažili o dosiahnutie kontaktného gólu, keď vypálil Daniel Babka a do skrumáže pred Rybára putoval Vladimír Orsák. Tu sa pozeráme ešte na bratislavského útleho centra, ktorý ešte 7 sekúnd bude sedieť na trestnej lavici. Opäť Hanzušovo vyhraté vhadzovanie, ďalšia strela Babku. Tento raz len švihom, ale obtrelivo konštrukciu z vonkajšej strany. Hujsa už je na rade a už majú šancu ísť Slovanisti do prečíslenia. Tam predložil Hujsovi, ale tam sa veľmi dobre a zodpovedne stihol vrátiť Ladislav Čierny. Zedník na opačnej strane mieša s pukom, ale ten sa k Orságovi nedostal ani k Hanzušovi. Ešte Hanzušova zadovka, ale Orsák zlomil hokejku. V najmenej vhodnom okamihu musí ísť striedať. Jeho spoluhráči sú tam len štyria. Až teraz im tam prišiel pomôcť Peter Bartoš, ale z hľadiska domácich už neskoro. Výborne Čierny zapracoval v útočnom pásme. Zedník sa pošmykol a nemohol pokračovať v útočnej akcii. Šatan zobral puk poľahky Babkovi. Vylepšuje si streleckú pozíciu. Štort mu vložil do strely hokejku. Aj preto puk skončil na ochrannej sieti. 15. gólu v play-off sa zatiaľ Šatan nedočkal. Aj tak mu však patrí pozícia najproduktívnejšieho muža v play-off, pretože síce Cíger prihral Kuľhovi, ale potom práve Šatan vysúval Kapuša pri jeho gole na 2-0, takže opäť plece pri pleci s 21 bodmi nazbieranými vo vyraďovacej časti. Na čele tabuľky produktivity. Puk na slovanistickej striedačke, samozrejme, že produktivita individuálny nie je tým rozhodujúcim, je to aj kapitán domáceho týmu Richard Čepný. Zvolenčania potrebujú čím skôr sietiť kontaktný gól.
Ale na to sa musia nasťahovať na dlhšiu dobu do útočného pásma, čo sa im teraz nepodarilo. No a Horáček dal Stantiena, ten prihral Hudecovi. Hudec pokračoval v útočnej akcii, keď si obkorčuloval Štorka a teraz už Richarčekmi. Výborne pozične zahral Horáček. Jasečko popri Mantinelli, ale Cibuľa to nestihol a teraz Macho bude atakovať Jasečka. Hra prerušená, Macho spravil to, čo mal. Prvé dve minúty z tretej tretiny už majú zverenci tohto muža za sebou. Čierny sa snažil okamžite vysunúť plavuchu, ale nepodarilo sa mu to protiútok hostí. Huj sa nenašiel Macha, respektíve Macho bol výborne prikrytý Cloudom. Čierny bude sa vylučovať. Dve minúty za podrazenie dostane Peter Cloud a po faule na Michala Macha. To bolo úplne niekde inde, ako bol puk. Na modrej čiare pri tretine Belasích. Štvrtý dvojminútový trest pre domáce mužstvo. Poprvý raz na trestnej lavici zvolenský útočník. Po dvoch trestoch Jasečka a jednom Klepáča. Aj v grafike pripomíname, že Slovan jednu presilovku už využil. Prípadný tretí gól v Križanovej sieti by mohol pre Zvolen znamenať koniec majstrovských nádejí. Od Cígera začínajú hostia. Kap už nemohol do pásma. Až teraz tam nakorčoval Šatán, ešte vydarený zachytil puk v útočnom pásme. Kuta s Babkom situáciu vyriešili. Vydarený si prikorčuloval po puk Rybárovi. Rybárov kolega Barta vychytal v play-off už 2-0. Rybár zatiaľ ani jednu. Dnes už 43 minút. Nejaké tie sekundy navyše bez inkasovaného gólu. V rozhodujúcom zápase celej sezóny. Slovan túto presilovku zatiaľ nehrá dobre. Jaškovci sa bránia bez väčších problémov, no brániť sa musia ešte 59 sekúnd. Posunul puk Orságovi, ale ten ho v rýchlosti nespracoval. Ešte 40 sekúnd hostujúcej presilovej hry. Pavlas priváža puk na polovicu supera. Krížan pridržal puk pre Čierneho a Čierny ho odpaluje opäť za bránku hostí. Záverečná pol minúta presilovky Slovana. Huisa. Puk sa dostal až do Kuľhovi. Pri okamžite ho posielal späť Huisovi pred brankovisko. Ale Zvolen sa dokázal oslobodiť. Peter Klouda už postáva na trestnej lavici, očakáva v najbližších sekundách svoj návrat na ľad. Tento raz sa jeho vylúčenie gólom neskončilo. Pripomíname zápas číslo 1 finálovej série, keď práve Cloudovo vylúčenie využil Šatan na sietenie víťazného gólu v prvom finálovom zápase. A to ešte mal Clouda prsty ešte v jednom góle Slovana, keď po jeho chybe sa sám na Križana rútil Hudec.
Bartošová aktivita v strednom pásme k útoku neviedla. Offside teraz zastavil nádejne sa rozbiehajúcu akciu Slovana po osi Šatan Kapuš. Je práve kapitán Belasi. Tu už Miloš Žíha. Pavlas. Horáček, Stantien jeho prihrávku nezachytil a tak sa otvára šanca pri klepáča. Klouda to rieši individuálne a teraz prihral klepáčovi. Ale pri nahodenom puku najskôr Pavlas, teraz už Stantien a Junas. Sám proti dvom. Pokúsil sa vystreliť spoza obrancu, dobre sa teraz vrátil Klouda. Majeský mal trošku problémy s tým odrazeným pukom a opäť má puk na hokejke Junas, ktorý sa pekne uvoľnil. Nádherná individuálna akcia, posunutá bránka, hra musí byť prerušená. Ale Peter Junas sa dokázal veľmi pekne uvoľniť cez Jasečka. A dostal sa až k zakončeniu, ale to už bol atakovaný aj klepáčom, ktorý sa tam stihol vrátiť. Naozaj pekný technický okamih, tam si ho Stanislav Jasečko trošku hokejkou pritiahol. Vydarený Cíger, Kapuš. Šatan a Wagenhofer musia ostať na ľade. Napokon Šatan nie. Vymenil ho Kulha. No a vhadzovanie sa bude opakovať. Opäť upozorňujeme na tú možnosť, keď sa Miloš Žíha otočí chrbtom. Vieť tam tie vyholené pruhy na jeho strane, no ale vhadzovanie sa bude opakovať preto, lebo rozhodcovia poslali na trestnú lavicu jedného z bratislavských hráčov. V 50. minúte Jan Tabaček už tam sedí. Pre zdržiavanie hry, áno. Presne to sa stalo teraz tomuto kormidelníkovi osudným, čím už predtým trošku tak dráždil rozhodcov, pretože naozaj slovanisti aj v rámci takého taktického boja tam veľmi neskoro striedali a naťahovali ten časový limit, ktorý majú k dispozícii až do maxima, až do krajnosti a teraz zrejme za to musia pikať. Vydarený. Mimoriadne dôležitý okamih opäť. Ďalšia presilovka, Jasečková bomba, Rybár ju vyrazil. A zo Zvolenčanov tam nebol nikto, kto by usmernil ten puk späť za Rybárov chrbát. Cíger so Šatanom ešte zbierajú sekundy v útočnom pásme. Jasečko už sa zbavil Miroslava Šatana. Všechny. Posiela dopredu Plavuchu. Tu sa ukazuje Orsák. Stále má puk Plavucha. Až teraz ho dostali na svoje hokejky slovanisti a dokázali sa oslobodiť a dokázali odolať v prvej časti presilovky zvolenského tímu. Zvolenčania potrebujú streliť minimálne 2 góly na zachovanie si majstrovských nádejí, ale v tretej časti trafili priestor bratislavskej bránky len dvakrát, len dve strely leteli na Rybára, to je veľmi málo. Jan Jaško to dobre vie. Zvolen hrá disciplinované, poctivo dozadu, ale zo strany Zvolena tomu niečo chýba. A čas sa Jaškovcom kráti. Kapuš tu bude najskôr pri puku. Opäť je tam Slovan. V tej brániacej sa štvorici s troma útočníkmi a obrancom vydaneným. Hancuš. Opäť Michal Hancuš má tam Zetníka už v dobrej pozícii. Výborne tam strčil hokejku Zdeno Cíger. Hancuš. Vydaneným priťašený o mantinel a to umožnilo vyhodiť puk.
Miroslavovi Šatanovi. Puk na tribúne, hra prerušená. 20 sekúnd pred koncom zvolenskej presilovej hry. Stále v tejto presilovke neletel puk na Rybár. To Šatanovi aspoň vyhovuje. Miroslav Šatan, dva hat-tricky v semifinálovej sérii s Trenčínom. To sa len tak nepritrapí v jednej sérii play-off. Miroslav Šatan v NHL svojej kariére zaznamenal celkovo 5 hat-trickov. Na buli Cíger a Majeský. Majeský už nie je náhradního Klouda. Lepáka, čierneho strela, len to korčuli Miroslava Šatana. A Cíger v úniku. Obhodil si Klepáča, ale ten ho nepustil ďalej. Majeský, traje proti dvom, už tam prišiel aj Cíger. Majeského strela spoza braniaceho Kapuša končí v lapačke Pavla Rybára. Kulha na ľadovej ploche. Hrať sa bude 5 proti 5. S tým už aj naskočili Cibuľa a Tabaček, ktorí tam mali ten vzájomný trest. To je Richard Zedník, hráč, od ktorého sa očakávajú góly. Nastrieľali v play-off 9, spolu s 10 asistenciami, 19 bodov, najproduktívnejší hráč vyraďovacej časti HKM. Víťaza tej dlhodobej súťaže. Tabaček už sa zapája do hry. Vysunutie len súpera Klepáča. Pavlas. Majeský nespracoval. Tabaček odozdal čiernemu. Slovan samozrejme už len bráni. Už mu to vyhovuje už len kaziť, narúšať. Rodiace sa akcie súpera. Zvolenčania sa nedokážu dostať do tlaku a práve ten potrebujú stupňovať. Slovan sa bráni výborne a opäť môže zaútočiť. Kulha. Plavucha tam šikovne postrčil. Macha do útočného pásma a je z toho postavenie mimo hry. Necelých 8 minút pred koncom riadnej hracej doby, ale toto offside napriek tomu Plavuchovmu šikovnému zákroku nebol. Kapuš s Hanzušom zopakujú vhadzovanie. Zedníkovi sa teraz otvára šanca po zaváhaní vydaraného. Hanzuš bol faulovaný teraz s Denom Cígerom a Zvolenčania budú hrať presilovku. Aj keď sa to Zdenovi Cígerovi nepáči. Celkom prirodzene. Beží 53. minúta a jeho tým bude hrať v oslabení. Tam sme videli ten nedovolený zákrok na Michala Hanzuša. Len 7. menší trest Dena Cígera v play-off. Aj to hovorí o tom, že to nie je hráč, ktorý patrí k faulujúcim príliš a extrémne často, ale jednoducho v tej defenzívnej práci, ktorú Cíger odvádza, sa takémuto zákroku niekedy nevyhne. Hanzuš zostáva so svojimi krídelníkmi na ľade. Vzadu na modrej čiare spolu s Babkom Peter Bartoš. Presilovková formácia z Volenčanov číslo 1, aj keď namiesto Bartoša sme tam v tomto zápase vydávali Stana Jasečka, takisto excelentného bombardéra od modrej čiary. Horáček pri Hanzušovi. Sa ho dokázal zbaviť. Zedník, Orsák tvrdo pracuje pred bránkou. No tam s ním vydarený obrovské problémy. Samozrejme aj Orsák s ním. Hanzušová delovka. Musel teraz Pavol Rybár zasahovať a to je naozaj veľmi nepríjemný údaj pre Zvolenčanov, že toto bola, respektíve mohla byť iba štvrtá strela, ktorá by prinútila Rybára v tretej tretine zasahovať. Stále sa domácemu týmu nedarí prestreliť tú hradbu tieho. Slovanisti to tam naozaj veľmi šikovne zhusťujú. A ich obrancovia aj v tých skrumážach sa zatiaľ dokážu veľmi dobre orientovať a dotieravých Zvolenčanov nepúšťajú odrazeným pukom v tých nepríjemných situáciách pre brankára. Bartoš spoza bránky.
Rusák so Zedníkom sa len tak kopulovali po útočnej modrej čiare. Zatiaľ čo trojica Andzuš Babka a Peter Bartoš z hĺbky vlastného obraného pásma zakladala akciu. Tento recept sa opakuje aj teraz. Na Petrovi Bartošovi je teraz ťarcha rozbehnutia akcie. Pokračuje v nej Orsák, ktorý sa dokázal uvoľniť, ale premeškal najvhodnejší okamih na prihrávku Bartošova. Pečovaná strela neskončila medzi zrtkami Pavla Rybára a Daniel Babka už to nestihol v útočnom pásme. Ešte 3/4 minúta. Vylúčenia Zdena Cígera. Bartoš stratil hokejku a tak sa nemôže dostať do pásma. To využíva Hudec, ktorý teraz zašliapol puk pri zvolenskej striedačke. Už len 32 sekúnd hry v početnej prevahe budú mať teraz Jaškovci. A už sa pomaly blíži aj ten okamih, ktorý označil aj náš host v štúdiu, Jan Lašák, ako kľúčový. Približne tá 18. minúta je veľmi, veľmi potrebná na dosiahnutie minimálne kontaktného gólu. A chcú ešte pri záverečnej powerplay Zvolenčania pomýšľať na to, že by si vynútili predĺženie. Či dokonca rozhodli ešte v riadnom hracom čase. Jasečko iba nahodil puk a tam bude najskôr Horáček. Čierny to však spravil dobre na modrej čiare. Šachný hľadá, komu by prihral, vybral si Čierneho, ktorý okamžite poslal puk smerom na Rybárovú bránku, ktorý tento raz musel zasahovať. Dorážke sa už ani Klouda, ani Plavucha nedostali. Práve Klouda má puk na hokejke. Plavucha ho teraz posielal, ale dobre si tam obetavo ľahol Jan Horáček do jeho streliči prihrávky. A teraz tam jeden zón. Slovanistov zostal ležať na rade a Zvolenčania dosiahli v 55. minúte dôležitý kontaktný gól. 1-2. Myslím, že René Vydarený bol tým hráčom, ktorý tam zostal ležať po vzájomnom strete s jedným z domácich hráčov, ale dôležité je, že hoci tam teraz Richard Kapuš protestuje u rozhodcovskej štvorice, gól platí. Ešte raz sa pozrime, teraz už tam bol René Vydarený, prišiel tento moment čierneho dorážky a puk skončil za chrbátom Pavla Rybára. Vladislav Čierny si nakorčuloval do netypickej pozície, netypickej samozrejme pre obrancu, a z tej dorážky aj s dávkou šťastia prepálil Rybára. A dokonca sa otvárajú dvierka na trestnej lavici Slovanistov, tak uvidíme, či sa bude vylučovať alebo nie. Vyzerá to tak, že nie. Bolo to zrejme len kvôli upratovaniu. Áno, Vydarený tam zostal ležať, ale myslím si, že v tej gólovej príležitosti Zvolenčanov rozhodcovia nemali dôvod prerušovať hru. Zrejme by prerušenie nasledovalo bezprostredne potom, ako by sa Slovan zbavil prípadne toho bezprostredného nebezpečenstva. Ale padol gól. Tam vidíme, zrejme mimo záberu našich kamier, bola tá zrážka. A tu gól Ladislava Čierneho, len tretí v play-off, len samozrejme na obrancu. Tam to bolo, áno. Tak ale toto bol zákrok na 2 minúty. Ak sa na to môžeme pozrieť ešte raz, možno nám to ten záber potvrdí alebo vyvráti. Pochopiteľne nič to nemení na tom, ale celkom jednoznačne. Možno trošku taký moment ako v vlaňajšom semifinále, keď v nadstavenom čase, tu sa pozeráte na Zdena Cígera, ktorý inkasoval zásah do tváre, a bezprostredne potom Martin Bartek, dnes už Cígerov spoluhráč, strelil rozhodujúci gól v predĺžení. Skrátka, rozhodcovia nevidia všetko, hoci je ich už tam pomerne dosť na ľadovej plote v ročnom play-off. Ale toto bol jednoznačný faul Plavuchu na Vydareného. A následne kontaktný gól Ladislava Čierneho na 1-2. V 15. minúte 3. tretiny. Tak bude tu poriadne horúco. A zdá sa, konečne preberú tribúny, pretože myslím si, že 7. finálový zápas, vôbec prvý raz v histórii našej extraligy, by si zaslúžil burlivejšiu kulisu, ale pane Bože, trošku slušnejšiu a predovšetkým bez tých predmetov na ľadovej ploche.
Ako by ťa tie tribúny vypočuli, okamžite sa naozaj začalo skandovať. Tu sa zatiaľ môžeme pozrieť na produktivitu v presilovkách, kde už Zígerovi pribudla jedna presilovková asistencia na Kuľhov gól v závere prvej tretiny. No a Slovanu samozrejme chýba ten druhý muž v tomto poradí, Lubomír Višňovský. Dva góly v play-off, obidva v presilovkách. No aj z tých 8, aj tých 8 asistencií bolo prakticky z 10, ktoré Višňovský zaznamenal, 8 bolo v presilových hrách. Lebo Višňovský dnes nemohol zastiahnuť do boja. Sedí tu pod nami aj s bratom Tiborom. A určite je on, ktorý má dva tituly so Slovanom z 98. a z roku 2000. Bude teraz veľmi, veľmi nervózne sledovať tých zvyšných 5,5 minúty riadnej hracej doby. Športovci sa netajá tým, že sledovať svojich spoluhráčov, či už z lavičky, či nebodaj z tribúny kvôli zraneniu, je to najnepríjemnejšie, čo ich môže postretnúť. Vydarený a Zedník. Orsák, ten strelený gól pochopiteľne bude obrovským psychickým dopingom pre domácich. Zedník sa dostane cez ruku až k strele. Ale obetavo sa teraz hrá pochopiteľne z obidvoch strán. Tak už padá, hrá sa ďalej. Bakta posunul to pred brankovisko. Ani Zedník, ani Orsák nedorazili. Cíger nevyhodil, Bakta zachytil. Puk na ochrannej sieti, hra je prerušená. Michal Hanzuš, muž, na ktorého bude padať určite obrovská zodpovednosť, obrovský tlak, pretože práve od Hanzušovej formácie sa v takýchto vypetých chvíľach z týchto tribún bude čakať, že vyrovná, že rozhodne. Richard Čekný pripravený, proti nemu Roman Stantien. Domáci opäť vyhrali, boli čierneho strela. Rybárová vyrážačka. V tretej časti stále výrazná preváha na vhadzovaní z pohľadu domáceho mužstva 18-6. A to pochopiteľne je základným stavebným kameňom možnosti vytvorenia si tlaku. Vyhrania boli hlavne v útočnom pásme, pochopiteľne pre mužstvo, ktoré potrebuje streliť gól, potrebuje si ten tlak vypracovať. Čekný sa tam výborne teraz vrátil v Slovanu. Menovite Hudecovi nedovolil vytvoriť si priestor, ale bude sa opäť vylučovať. Zdvihnutá pravica hlavného rozhodcu Marušina, ktorý udelí 2 minúty za hrubosť a presilovku budú hrať hostia. Šiestý dvojminútový trest. Práve tu, v týchto miestach, zostal ležať Michal Hudec. Potom, ako bol zrazený Richardom Šechným na ľad. Naozaj v nevhodnej dobe kapitán zvolená oslabuje svoje mužstvo. No a na ľade neskončilo len Hudec, ale ako sami môžete vidieť, ako je to už pomaly nie úplne žiadanou a peknou tradíciou v tohto ročnom play-off aj nejaké tie plastové fľaše. A tu už vidíme Hudeca, ako si ľaduje zasiahnuté miesto. Vôbec Michal Hudec bol celý čas tohto finále, ťažko povedať, či nasadený na Šechného, ale jednoducho robil mu neustále problémy. Robil to, čo bojovník jeho rangu robiť má, znepríjemňoval kapitánovi HKM život. No a až prišla táto situácia, keď jednoducho kapitánovi z Volenčanov praskli nervy. Tak Horáčka, ešte Michal Hudec na čele tabulky najvylučovanejších hráčov v play-off samozrejme neohrozí, ale
Domáci si teraz jednoznačne skomplikovali tú svoju misiu dosiahnutia ešte minimálne jedného gólu. Určite, ak aj prežijú toto oslabenie, tak potom budú mať na vyrovnanie niečo viac ako 2 minúty. Zo strany Slovana je teraz samozrejme dôležité, aby zahral túto presilovku rozumne, predovšetkým bez chyby. Samozrejme prípadný strelený gól by ho asi chvíľom poteší. Babka výborne zapracoval v rohu. Len Pavlasovi. Pavlas tam má macha. Už dostal puk. Ale hostia zostávajú v útočnom pásme. Táto prihrávka Babku na Hanzuša nevyšla. Môžeme pripomenúť, že Slovan v celej tejto sezóne inkasoval, keď hral presilovku, iba trikrát v základnej časti. Dva góly, playoff, jeden jediný z hokejky Trenčana Fabuša. Aj to je veľmi dôležitý okamih, ak sa chcú ešte Zvolenčania pokúsiť niečo urobiť s výsledkom, pretože gól sa naozaj dá streliť aj v oslabení, ale zverenci Miloša Žíhu sú na tom najlepšie, čo sa tohto týka zo všetkých extraligových tímov. Ale takéto vyvrcholenie tohto, ako sa zrejme všetci zhodneme, najkvalitnejšieho ročníka slovenskej extraligy je naozaj to, čo hokej môže priniesť. Jedný zápas, jednogólový nástup, to je naozaj jedno ktorého týmu. Dramatickosť tohto zápasu stále stúpa. Trošku ju narušiť môžu slovanisti, ak by sa im podarilo zvýšiť nástup na dva góly. Ale teraz sa musia brániť, pretože rýchly Peter Bartoš preveril Rybára. Výborný únik v oslabení. Ešte krajší Rybárov zákrok. Ale opäť sa Zvolenčania ukázali, že neskladajú zbrane, že sa jednoducho chcú porúvať o ten výsledok. A ak to pôjde, tak aj vo vlastnom oslabení. Hra prerušená, pretože puk skončil na ochrannej sieti. To je Michal Hudec, ktorý pre svoj tým získal presilovku v mimoriadne dôležitom čase. Z tej presilovky sa bude hrať už len necelá pol minúta, presne 28 sekúnd. No a potom môžeme čakať Zvolenský uragán, potom budeme čakať, kedy Ján Jaško stiahne Karola Križana z bránky a či si predtým ešte vyžiada oddychový čas, aby udelil nejaké posledné pokyny. Hanzuš sa tlačí dopredu, ale pred zedníkom zovrel puk Tabaček, takže hra je prerušená. Tu je Martinský odchovanec, momentálne už v službách bratislavského Slovana a on sa už v drese Slovana tešil z majstrovského titulu, ale potom odišiel skúšať šťastie do Zámoria. Keď ho draftoval Anaheim, ale nedokázal sa presadiť ani len na farme. Podobné skúsenosti zo začiatku svojich zámorských čias má aj Miroslav Šatan. V Edmontone si možno dodnes búchajú hlavu o múr, že sa zbavili takéhoto útočníka. V Buffale si naopak medlia ruky. Ak sa samozrejme NHL hrá. Opäť úspešné buly domácich. Čierny však nahodil len Kapušovi. Protiútok Slovana. Šatan. Babka sa ho snaží nepustiť pred bránkovisko, ale mal s ním obrovské problémy. Ešte zrážka Hanzuša so Šatanom. Babka môže útočiť. Traja proti štyrom. Babkou nahodený puk. Cíger si poň prikorčuľoval. Orsák súboj s Cígerom. Ďalšie tvrdé súboje. Hrou Koziska. Zedník a Horáček. Bude sa vylučovať. Krošček Richarda Zedníka. Ale vzájomné vylúčenie, áno. Takže presilovka z toho nebude. 68 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby odchádza na trestnú lavicu. No ale teraz jedna z fľaší, ktoré bez tak lietajú mimoriadne často, trafila hlavného rozhodcu Jaroslava Marušina. A to už naozaj prestávajú všetky žarty, pretože už pri tom, keď letela sklenená fľaša na ľad, rozhodcovská dvojica upozorňovala, že ak sa to bude opakovať, tak následky pre Zvolenčanov nemusia byť vôbec milé. Naozaj to vylúčenie je vzájomné, takže
Pomer síl na ľade sa nezmení, ale Zvolenčania prišli o streleckého lídra a Zedníkov dôraz pred bránkou. Aj mimo bude samozrejme chýbať. Tam sme videli ten nedovolený zákrok, po ktorom Horáček veľmi ťažko vstával a ešte tam prišiel Trošček. Ale celý ten zákrok vlastne vyplynul z toho, že aj Horáček držal Zedníka a nenechal mu šancu. Tam vidíte zovretie Horáčkových nôh, ktorý nepustil Zedníka. Práve preto je to vylúčenie vzájomné. Samozrejme, nám sa ľahko hovorí, tu už vidíme opustenú Križanovú bránku, takže až teraz sa Jan Jaško odhodlal k hre bez brankára. No aj preto sú tam piati a nie len štyria Zvolenčania. Takže piati proti štyrom, keďže tie tresty neboli za vzájomnú hrubosť, ale za Krošček, jeden za držanie. Opäť tam niečo priletelo na rad, ale rovno k červenému rozhodcovi Novákovi, ktorý to chvála Bohu rýchlo stihol upratať. V každom prípade začala sa záverečná 60. minúta. Možno celej sezóny, určite riadnej hracej doby 7. zápasu medzi Zvolenom a Slovanom. Aj v lani sa sezóna končila tu na tomto štadióne, nie však v 7., ale už v 6. zápase. Potom ako na ľade súpera Zvolenčania prvý mečbal v Trenčíne dokázali obrátiť, druhý už na vlastnom nie. Slovan sa teraz po dlhšom čase pobuli, dostal k puku a Šatan môže vyviesť do stredného pásma. Podarilo sa mu to, nedostal sa však už puku, aby mohol zakončiť do prázdnej bránky. Záverečných 45 sekúnd. Zvolenčania sú ďaleko od bránky, nevedia sa dostať puku, nevedia sa dostať do tretiny súpera. Jasečko poza vlastnej opustenej Križanovej bránky. Križan to všetko sleduje z hranskej lavice. Záverečná 30 sekundovka. Stanislav Jasečko nahodil. Puk sa dostáva k Hanzušovi. Ešte čierneho strela. Puk zblokovaný na ochranu sieť. Zrejme od hokejok brániaceho sa Slovana. V hadzovadí sa malo pred Pavlom Rybárom. Tu je strelec jediného zvolenského gólu v dnešnom stretnutí. Ladislav Čierny, ktorý aj teraz sa pokúsil páliť bez prípravy. Ale puk skončil na ochrannej sieti. Roman Stantier, ako by už organizoval oslavy. Pozná ich dôverne. 7 majstrovských titulov Romana Stantier. Na hradskej lavici Slovana je už jedna veľká živá reťaz. Záverečných 25 sekúnd. Ladislav Čierny. Opäť len na vyrážačku Pavla Rybára. Hancuš pred bránkou Orsák, Hancuš sa natlačil pred bránkoviskom. Ale Slovan sa fantasticky bráni a Šatan môže rozhodnúť. Slovan sa stane po piatý raz majstrom Slovenska. Šatan uzatvára túto sezónu 6 sekúnd pred koncom. Miroslav Šatan strieľa tretí gól, obrovská radosť na hradskej lavici bratislavského mužstva. 15. gól v play-off Miroslava Šatana, symbolicky najlepší strelec, najproduktívnejší hráč. A uvidíme, či aj hráč vyhlásený ako najúžitočnejší celého play-off Miroslav Šatan uzatvára 12. ročník ST Extraligy. Naozaj výnimočná sezóna. Obsadením, hráčským obsadením, obrovskou hráčskou kvalitou spôsobenou výlukou NHL. Pozrite sa na celú situáciu ešte raz. Pred týmto momentom to fantasticky urobil Michal Hanzuš, ktorý sa spoza bránky natlačil pred ňu. Tam bol pripravený Vladimír Orsák na dorážku, ale Zvolenčanom sa to nepodarilo. A Miroslav Šatan zvládol situáciu v pozadí. Vidíte reakcie na oboch striedačkách, zamrznutá domáca. Keď si spomenieme na rozhodujúci 7. zápas semifinálovej série, keď do prázdnej bránky Miroslav Šatan takisto pri powerplay Dukli Trenčín a takisto backendom strelil gól, to bolo však z celého kliska. Tak dnes opäť Miroslav Šatan, opäť do prázdnej bránky, opäť v rozhodujúcom 7. zápase a opäť backendom, hoci tentoraz oveľa menšej vzdialenosti.
keď sme pri tej vlanejšej sezóne, aj vtedy sa Dušanovi Gregorovi, ešte ako trénerovi trenčianskej Dukly, oplatila stratégia s dvomi vyrovnanými brankármi. Väčšiu časť síce odchytal Petr Pšikriel, ale na ten rozhodujúci zápas bol povolaný Hála a dokázal to, čo teraz Pavol Rybár, ten rozhodujúci zápas jednoducho vychytať, aj keď vtedy to bolo na nulu a Hála vtedy v celom play-off neinkasoval ani jeden jediný gól. Teraz sa môže tento skalický odchovanec tešiť na svoj ďalší majstrovský titul a ešte vystrúhal poklonu smerom k hráčskej lavici svojho tímu. No kto vie, kedy sa dohrá teraz tých 6 sekúnd, pretože na ľade stále lietajú nejaké tie predmety. Stále sa nemôže dohrať absolútny záver tejto sezóny a to je škoda. Otázky zo strany zástupcov médií na Miloša Žíhu, čo sa týka tej brankárskej otázky. Či Rybár, či Bárta, to bol jeden veľký sprievodný znak celého play-off. Tu už vidíte Ľubomíra Višňovského, ktorý sa prišiel svojimi spoluhráčmi potešiť z jeho tretieho titulu. Hovorili sme o Višňovskom a jeho druhom titule v roku 2000, ktorý to bolo Višňovského play-off. Naozaj 5 gólov dokázal nastrieľať tento obranca, pridal 3 asistencie. Obrovskou mierou sa následne pričinil o veľké petrohradské striebro. A nasledovala jeho raketová cesta do NHL. Je tu koniec 12. ročníka ST Extraligy. Tu vidíte radosť majstrov bratislavského HC Slovan. Historicky prvej 7-zápasovej finálovej sérii. Slovan postavil základ svojho triumfu v prvom zápase na tomto ľade, keď dokázal zvíťaziť. Vlani sa mu to ani raz nepodarilo v semifinálovej sérii so Zvolenom a to bolo kľúčové z pohľadu toho, že postúpil do finále Zvolena, nie Slovan. Teraz sa to Slovanu podarilo dvakrát. Veľa si ich nerozhodila ani strata dvoch mečbalov, keď vyhrávali 3-1. Prvý nevyužili tu a druhý doma. Ale v rozhodujúcom 7. zápase podali mimoriadne kvalitný, disciplinovaný, poctivý, zodpovedný výkon. Uvidíte aj Libora Bartu, ktorý vychytal všetky 4 semifinálové víťazstva a zdá v najkvalitnejšej sérii. Samozrejme, ťažko to porovnávať, ale tá séria Slovana s Trenčínom bola výnimočná s predovšetkým, čo sa týka atraktivity pre diváka. Ohromné útočné tornádo z obidvoch strán. Samuel Petráš tam v bunde, imitujúcej majstrovský dres ešte možno z tých starých čias aj v prilbe. Tento pohár preberú o malú chvíľu hráči Slovana Bratislava, ktorí ukázali, že vo finále vedia zdolať aj víťaza základnej časti. O to víťazstvo v základnej časti bol práve na tomto ľade enormný súboj v záverečnom kole. Možno si spomínate na náš priamy prenos. Ešte v semifinále dokázal Slovan Bratislava prejsť cez tým s najväčšou útočnou silou, cez tým, ktorý nastrieľal najviac gólov v tomto ročníku, cez Duklu Trenčín. No a potom vo finále si poradil aj s takticky mimoriadne vyspelým Jaškovým tímom.